máte ľudia? Ja vás vítam pri mojom novom videu a toto video bude top mojich 5 obľúbených vecí. Ako prvé, je tu mobil, ten mám najradšej. Dá sa s ním dobre pracovať, pomocou mobilu aj natáčam, aj striham a dávam na YouTube. Po druhé, toto je môj obľúbený sprchový gel Flamen Sport Double Power. Po tretie, zbieram rád takéto plechové traktoríky, mám ich celú súpravu a nič by som k tomu nedodal. Koho to zaujíma také traktore, môže si to nájsť obchod v Piešťanoch na moste. A tento traktor sa volá Zetor, to je najnovší model diesel. Po štvrté, je to takáto podpisová karta, ktorú mám rád, je to dobrá skupina, majú rád každý. Skupina Kolárovci. Není dávno som na nich bolo to minulý týždeň a dostal som takúto podpiskartu. Mám ich zhruba 3, ale není ich vidno, lebo ich mám schované. A ako posledné je tu táto moja obľúbená hra. Možno, že ju máte aj doma, ale je to veľmi dobrá hra. Ja som ju hral není dávno, volá sa to Slovensko, otázky a odpovede junior. Dá sa to kúpiť v Tesku medzi hračkami. A touto poslednou vecou by som chcel ukončiť toto video. Keď sa vám video ľúbilo, dajte mi lajčík, odber alebo komentár. U ďalšieho videa. Čau!